Milí priatelia, hľadáte originálny vianočný dar pre niekoho, kto býva na Turci alebo pochádza odtiaľ? Dar, aký sa nedá kúpiť nikde v obchode? Tak mám pre vás jeden tip od nášho vydavateľstva. Poďme sa pozrieť, čo je vnútri. Toto je kniha Čarovné turčianske teplice a okolie. Je zameraná na okres Turčianske Teplice. Nájdete tam záber snáď z každej obce a tie zábery vykonali miestni fotografi, ktorí najlepšie vedia, kedy je ktoré miesto najčarovnejšie. Druhou knihou je Martin Vrútky a okolie z neba, ktorá zachytáva letecké pohľady na tieto dve nádherné turčianske mestá a ich okolie. Je mojím autorským dielom a obsahuje letecké snímky z celého regiónu. Tretou knihou z Turca je Turiec a Kremnícko z neba, autorská kniha mňa a mojej manželky, ktorí sme tvorili posádku a nalietali desiatky hodín nad Turcom, a v tejto knihe sú zhrnuté tie najkrajšie zábery z lietadla na celý Turiec. Zlatý klinec štvorice z Turca tvorí kniha Čarovný Turiec. A sú to tie najkrajšie zábery, aké vôbec z Turca, kedy môžete vidieť. Podielali sa na nej desiatky tých najlepších fotografov, ktorí svoj región poznajú najlepšie. A vďaka tejto knihe spoznáte, aký čarovný Turiec môže byť. Všetky 4 knihy sú popísané v angličtine, ako aj v slovenčine, sú vhodným darom aj do zahraničia. To najlepšie z Turca už máte zabalené a aby som vám dal jeden môj osobný darček, tak vám predstavujem vlajkovú loď nášho vydavateľstva. Toto je kniha Slovensko z neba Exkluzív. Bola vyrobená v spolupráci s prezidentskou kanceláriou a naši prezidenti a premiéri ju využívajú na medzinárodných stretnutiach najvyšších úrovní. Kniha je písaná v 6 jazykoch a dal som do nej to najlepšie, čo som počas svojej 14-ročnej leteckej kariéry nad Slovenskom vytvoril. Obálka je zdobená zlatou ražbou, vyrezanou mapou Slovenska a celá tá kniha je naozaj ťažká a exkluzívna. Takýto dar sa nebudete hanbiť venovať ani anglickému kráľovi. A ja ho teraz venujem vám.